Nazdar, chlape. Nazdar. Nazdar. Dobrý den. Tybou mám jeden. Stej na mě takhle čeká. Číhá! Ale už druhý den. Na tebe. Jak to vidíš? Přestaň fotit. Výhra? Yes. Já natáčím a nefotím. Nechat jednu a jednu? Nebo to je Ne, klidně ne. Aspoň budeš zajímavá konečně něčím. konečně nic. Třeba dáš tu druhou gol a pak už nebudeš jinak hrát. Ale co jsem dostala? Mezi 12. a 13. hraje stěží na chvíli Kapáku, Petr Nováka nebo skupina Krištof, co bude pak. 25. května budeme slavit na konci. A já mám už šilu zprávy. Chceš? Tam nemůžeš dát, to je reklama. Jo. A stoj! Dobre. Chodíte stále, víc na hra. Ano. Dobrý víc. Hop, hej, dále, stojí do tých, hop. Hop, áno. Ukludí, keď sa nedá, skvelé. Nedá sa ukludí, priprav situáciu. Výborne. Hop, a teraz využij priestor, áno. Kľud, skvelé. Áno. Dobrá, vydýcham. Čau, Máťo! Netoč to. Viete, na koho čakáme, to je úplne jasné. Nie na teba, ale vieme, na koho čakáme. Taká zelenosť chodí. OK, holky, dávaj pozor! Hej, užiť si to, bude to fight, nebude to zadarmo, dobre? Jazdiť, pozbudzovať sa, rozprávať, dobre? Poďme na to, hej! Poď, žijem, poďme holky.
Cíle se nás dělají ambiciózní fotbalovníků, ale až poslání pomáhá, z nás činí špatně. Jdem, sorry. Ještě jedna dorostenka. Pojď do rostenku. Prosím, GPS-ka. Polci, čuvaj, polci, čuvaj! Dobra, sama, počkej to. Tady ta hrála výborně, nastoupila tam na 20 minut, podržela balón, krásný to bylo. Holky, niekedy potrebujeme vyhrať aj tak nie čisto, trošku taký špinavá výhra, ale strašne sme na vás hrdí z pohľadu toho, že ako ste hrali v obrane, že ako ste strážili tie breaky, v podstate každý build-up okrem toho, čo teraz hrali o jedného viac, tak to bolo všetko dlhý balón, museli ste to stále kryť, jedna, druhá, tretia, išli ste do súbojov, hej. Sony takisto skvelé na tej pozícii, že si to tam držala, bolo to dôležité, aj dopredu, aj dozadu, že bola si tam, Koťas obehal masaker, hej, určite to tam tie čísla vybuchnú. Potom, jak dostali červenú a jak si to tam vybojovali, to je druhá vec, ktorú si musíme vážiť, hej. Toto sú vlastne momenty, ktoré nás môžu úplne niekde odraziť. Musíme sa týchto vecí chytiť. Viete, že to viete odmakať. Viete, že sa nezdáte. Zase sme dostali ten prvý gól, išli ste to otočiť. Zase ste to otočili. Čiže tá sila tu je. Herne ste tam mali, pokiaľ sme hrali o jedného viac, podľa mňa fajn, ale viete byť ešte lepší, ešte viac môžeme byť presnejší. Strašne veľa balónov vyhodíme zadarmo. Stále je to, že ešte tam potrebujeme byť presnejší. Ak budete presnejší,
tak máte šancu vyhrať aj ten zápas, ten ďalší. Zase som povedal a platí to, čo som povedal a môžete si teraz vidieť dôkaz, že dôležité je, kto končí ten zápas. Videli ste to, že jak tam prišiel Prachťák, najmladšia hráčka, suverénne, alebo to oni majú tiež nejaké 17, ale najmladšia hráčka v šprinte, prišla Motika v šprinte, hej, prišla tam Cvrk v šprinte, oslavujem na starosti Pochmy a Buža. Takže chcem, aby ste to poriadne oslavili, kto chce ešte ma môže doplniť to isté aj z hráčov. Já jsem šťastná, že jsme to ubojovali, protože to bylo fakt náročný a prostě každý tam nechal všechno, si myslím, a pecka. Jsem ráda, že jsme to dotáhli do vítězního konce. Povedz, trošku Těch posledních 20 minut jste museli jako úplně umřít, ale zvládli jste to a já jsem za to strašně šťastná, protože si neumím představit, co by kabina udělala, kdyby jsme ještě dostali Oddychnite poriadne a ideme zase, pokračujeme a čaká nás ďalšie predstavenie a poďme sa posunúť ešte ďalej. Máme na čo starať, jo? Takže je to na vás.